Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Je tu ďalší diel, kde sa učím záložky. Ja som vedľa teba. Základ záložky vedľa je Jan. Takže ja som vedľa teba. Pes je pod mačkou. Altinda. Çilek şekerin içinde. Jahoda je v cukre. Základ tej záložky vo vnútri je ič. Modrá kniha je na červenej knihe. Izerinde. Základ je izer, je privlastňovacia koncovka, en je spojovacia hláska a lokál de. Onun üstünde bir örümcek var. Na tebe existuje nejaký pavúk. Takže je pavúk na ňom. Ben senin yanındayım. Som vedľa teba. Základ záložky vedľa je Jan. Arkanda bir inek var. Za tebou je krava. Základ záložky Arkanda je Arka. Ördek filin üzerinde. Ördek to je kačica. Fil je slon. Kačica je na slonovi. Základ je izer. Izer je privlastňovacia koncovka, spojovacia hláska no a koncovka D. Som vedľa teba. Ben. Senin. Janindaim. Ben vynechám. Senin. Janindaim. Alebo ako som povedal, mohlo to byť aj s tým osobným zámenom ja. Ben senin yanindayım. Burası evin dışında, bahçenin içinde. Toto miesto je von z domu. Základ diš. Dışında. Vo vnútri záhrade. Vo vnútri záhrady. Záhrada je bahçe. Genitívna koncovka bahčenin. Vnútrajšok je ič, privlastňovacia koncovka no, spojovacia hláska no a lokálna koncovka de. Burasi evin dışında, bahčenin içinde. Dom je pod snehom. Dom je ev. Snow je kar a pod altinda. Ev, kar, altinda. Nedávame tam genitívnu koncovku, je to sneh všeobecne. Keby som dal genitívnu koncovku, tak by sme hovorili o konkrétnom snehu. Ev, kar, altinda. To isté, len teraz sme si to vypočuli. Dom je pod snehom. Mačka je v záhrade. Kedy? Zo záhrady dáme genitív, takže bahče, to je záhrada, končí to na samohlásku, takže bahčenin a vo vnútri içinde. Arkanda bir inek var. Za tebou je krava. Základ je arkanda. Bir inek, nejaká krava. Existuje, za tebou existuje nejaká krava.
Mačka ide von z domu. Kedy? Evin. Vonkajšok je diš. Privlastňovacia koncovka i, spojovacia hláska na a datívna koncovka a. Lebo kam ide? Kedy Evin dišina a ide von čikior. Doslova beží von, ide von. Nie, ide von. Bežať je iné slovo. Na slovičko čikior, ísť von, odísť. Mám pripravené video. Çık, Aytekin. Ha, tamam. Çıkıyorum. Kedy Evin dišina, je tam všade to i bez bodky. A to isté platí aj pre čikior. Kedy Evin dišina čikior. Takže 4 i po sebe vlastne, bez bodky. Sukňa je na topánkach. Sukňa je etek. Etek topánky. Sú ajakaby. No, tie topánky. Ajaka. Ajakaby. A na... Môžeme vyskúšať istinde. S touto pankou alebo topankami nie som si istý. Len má tu byť genitívna koncovka, tak ajaká by. A keď to topanka ajaká by, končí to na samohlásku, tak by tam malo byť ajaká by nin. Toto neverím, že bude dobré. A je. Kedek, etek a jakabinin izerinde. Druhá možnosť. Nakoniec som to dobre odvodil. Vtáci sú na dome. Kušlar. Obyčajné U. Kušlar. Genitív z domu. Kyšku. Kušlar Evin a dáme Izerinde. A existujú var. Kušlar Evin Izerinde var. Evin Istinde Kušlar var. Takže zlé poradie. Pritom var by mal byť ten podmet, takže preto je také poradie, kto je Evin Istinde Kušlar var. Tam, kde som to nečakal, tam som mal chybu a kde som chybu očakával, tak som ju nemal. Som za tebou Ben Senin. Ben som vynechal. Arkandaim. Arka. Arkandaim, ja som za tebou. Arkandaim. Ja som za tebou, Arkan. Má tam byť genitív, takže je to Arkan. Laka má tam dať to M, lenže sa to vzťahuje na osobu ty. Som za tvojim zadkom, tak povediac. Ben Senin Arkandaim, keď tam pridám to zámeno Ben. A teraz oprava, takže tí vtáci musia byť až pri var. Takže začneme domom. Evin. Neviem, či tam bolo Istinde alebo Izerinde, dám Izerinde. Evin Izerinde Kušlar var.
asme na konci.